Naša legendárna krasokorčuliarska trénerka pani Hilda Múdra oslávila 90. narodeniny. Mesto Bratislava a námestnička primátora pozvali oslávenkyňu, aby jej poďakovali za mimoriadny prínos slovenskému športu. Pani Hilda, vy ste pôvodom Viedenčanka. Ja som sa vo Viedne narodila. No a som bola v Viedenskej ľadovej revi. A z toho revy sme išli vtedy, to bolo pod Hitlerom, tak my sme nemohli cestovať len do Švajčiarska, na Slovensku a do Čech. Hej? A tu sme robili také turné po mestách teda, Slovenska a s prevodcov robil môj manžel. Lebo on vedel dobre, on je zo Spiši, on veľmi dobre vie po nemecky, na on to prekladal. No a tak ste sa zoznámili. Hej, tak sme sa zoznámili. Hej, potom ma pozval v lete sem na Slovensku k jeho rodine. No, tam mi ešte, viete, vtedy bolo pocit, my sme správne listky mali, my sme veľmi zlé teda žili, tak veľmi nechudobné, ale nemohli sme sa najesť tak poriadne. To bol slovenský štát, to bol vzorný štát pre Hitlera. Tak tu bolo, v Nemecku sme nic nemali, ale to bol ako taký vzorný štát a tu bolo všetko. Kedysi teda Viedenčanka išla za manželom do bohatšej krajiny na Slovensko. Paradox. Ale dnes, 26 rokov po revolúcii, sa to akosi vyrovnáva. Pravda, že teraz je to rovnaké, myslím, cenové. Je to, neviem, niečo kúpi môj syn v Rakúsku, ja neviem, ako to je, lebo ja žijem tu a ja nepotrebujem pre jednu osobu, čo potrebujem, nepotrebujem nič. Lebo ešte žijem sama, vo veľkom byte, mám takú upratovačku, čo mi príde každý dva týždne, no a ja som ešte sebastačná. Ešte chodím nakúpiť do jedného takého blízkeho obchodu, no a keď viac potrebujem, tak moja dcera alebo môj syn idú so mnou. A sledujete krasokorčulovanie stále? Sledujem, veď teraz budú majstrovstvá Európy u nás. Budete pozerať? No pravda, že. No ja mám čestný lístok už, hej. Teraz som sa pýtala práve, či pre mňa prídu, áno, že prídu autom, no. Máte aj svojich favoritov? To je už tretá generácia, ja ich osobne tak nepoznám. Na koho rada spomínate? Samozrejme na Najpelu, ale on je už 29 rokov mŕtvy, viete? Tak. Spomínate na ňo? Naozaj spomeniete si, aký bol? No áno, lebo každý myslel, že to bol talent. To vôbec talent nebol. On len bol taký poslušný a usilovný. On nevynechal tréning, on vždycky trénoval. Čiže niekedy je tá ochota drieť, makať, trénovať, ano. Rešpektovať toho trénera je viac možno ako talent? No viete, tam vtedy boli ešte tie povinné cvíky. To on trénoval a mal teda ozaj veľmi dobré povinné cvíky. Potom už keď prusil krátky program, to už pre ňoho tak dobre nebolo. No ale veď sme docielili veľa. On iný šport vôbec nechcel. Keď ešte nebol v lete ľad, tak sme trénovali na sucho.
behali sme a to on vôbec nechcel. On bol iba krasokorčuliar, lebo ten druhý, ten Filc, áno, čo som zestrenovala do bratovho hokejového trenera, a ten bol veľmi talentovaný, ale zase neúsilil. Lebo tie, čo mali talent, tak to im takto išlo. Ani syn, ani dcéra bývalej krasokorčuliarskej trénerskej legendy sa vôbec nevenujú krasokorčuľovaniu. Pravnúci sa venujú korčuľovanie samozrejme tiež len amatérsky, ale tvrdí ich prababička, pani Múdra, že sú talentovaní, že im to veľmi dobre ide. A máte radi zimné športy? Beriete mamu na prechádzky? Už mamu veľmi ťažko, pretože ťažko chodí. Mala viac zlomenín, posledne mala zlomenú pánvu a sme radi, že svojou cieľavedomosťou a láskou k športu prekonala všetky problémy a chodí teraz o paličke. Gratulujeme milej pani Hilde Múdrej a prajeme za celú TV Bratislava všetko najlepšie k vzácnym narodeninám. Ďakujem pekne. Už je to, tých oslav už je už akorát.